V školskom klube detí na základnej škole na ulici Mer Štefánika sa rozhodli bojovať s plochými nohami. Ploché nohy trápia až 30% detí školského veku, pritom sa na Slovensku narodí 90% detí s nohami zdravými. V školskom klube detí na dvojke sa pani vychovávateľky rozhodli dať školákom lekcie hravých cvičení na rehabilitáciu plochých nôh. V školskom klube sme sa rozhodli, že spravíme pre detičky také nenáročné cvičenie, ktoré posiluje v podstate chodidlá a klemby nožičiek, nakoľko v dnešnej dobe deti majú veľký problém s držaním tela, nosia, častokrát majú problémy s bolestiami nôh. V školskom klube nenechali nič na náhodu a preto sa obrátili aj na odborníčku. Prišla k nám detská fyzioterapeutka pani Ondriková, ktorá v podstate odborne vedie deti k tomu, ako majú cvičiť a posilovať vlastne svalstvo nôh, aby v podstate vedeli, ako im to teličko a nôžky majú pracovať a aby jednoducho si tie správne návyky športovania a vlastne držania tela preniesli až do dospelosti. U detí je dôležitá prevencia. Deti by sa mali hýbať od ranného veku, takže deti v predškolskom zariadení, čiže v škôlke, ale aj v škole, by mali cvičiť buď na hodinách telesnej výchovy alebo v škôlke a posilňovať tú klembu a vlastne celé telo. Nohy nás nosia po celý život, takže je dôležité, aby bola tá klemba posilnená. Keďže máme dve klemby, priečnú aj pozdĺžnú, musia obidve byť silné. Keď nám nedržia tie klemby, sú spadnuté alebo oslabené, tak noha nám padá dovnútra, členkový klb ide dovnútra, koleno ide dovnútra, bedrový klb ide do vonkajšej strany a tam vzniká aj pokrivenie chrbtice. Veľmi sa nám tu páčilo. Cvičili sme, chodili sme po rôznych nástrojoch. Bolo to super a chcel by som to zažiť aj dvakrát po sebe, lebo to bolo také mäkké to bolo. Napríklad tá loptička, čo sme mali, tak tá bola taká príjemná, aby som si to masíroval každú chvíľu aj doma proste. Bolo to super. A bola by som veľmi rada, keby sa táto aktivitka ujala a v podstate budem sa snažiť tak, aby jednoducho tie detičky cvičili pravidelne, aby sa prišla pani Ondriková na nás pozrieť možno o pol roka, aby videla, či robíme nejaké pokroky. To, čo sme sa naučili, tu budeme robiť aj doma. To bolo to super, takže to budem robiť doma na 100%. Je dôležité, aby si aj deti uvedomili, že tie svaly treba posilňovať, že treba precvičovať, a aby z vlastnej iniciatívy cvičili samé aj doma, nielen v školskom zariadení alebo na nejakých krúžkoch. Existujú teórie, ktoré hovoria, že plocha noha má vplyv na správne držanie tela a spôsob chôdze. Vplýva aj na pohyb kolených a bedrových kĺbov, postavenie pánvy či chrbtice. Preto je pravidelné cvičenie zamerané na odstránenie plochosti nôh nevyhnutné. To bol dôvod, prečo sa pani vychovávateľky v školskom klube detí na dvojke rozhodli pravidelne s deťmi cvičiť.